Je to ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Som v kapitole písmena 2. Budova. Budynok. My tu. My sme tu. Tu. Tut. Kde vy? Kde ste vy? Dom, budova. Budynok. Oni sú tam, oni, nie tam, ale tu, oni tut. Tu. Tut. Kam, alebo kde? De. Čaj. Čaj. Študent. Student. Ona. Ona. Kde mi budynok? Kde je moja budova, kde je môj dom? Či. Či. Káva. Káva. Už. Vže. Turisti. Turisty. Dom. Budynok. Mý budynok tut. Moja budova, môj dom je tu. Vy moje tietka a vy mý ďaďko. Ty si moja. Moja. Tietka. Tietka. A vy ste vy. Moje striko. Ďaďko. Vy študenty. Vy ste študenty. Kto vy? Kto ste vy? Ty si moja teta. Alebo vy ste moja teta. Вы моя тетка, а вы мой дядько. Вы сте студенти. Вы студенты. А мы не сме студенти. И мы не студенты. Мало там быть а. Sa zopakujeme. Vy studenty a my ne studenty. S jednou chybou sme na konci.